Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, konkrétne druhá časť openingu. Dneska máme zaručený Mythic, Legendary a nových brawlerov, či nových brawler megaboxy. Dúfam, že bude veľa nových brawlerov a možno ešte dáme toho Grifa, lebo je fakt tesne a keď nie, tak si ho proste kúpim za gemy. Je mi to jedno. Chcem proste nového brawlera, nech si môžem urobiť zostrih. Takže ja to veľmi nebudem zdržovať, aj keď som to zdržal 30 sekúnd a môžeme ísť rovno na to. Pôjdeme Mythic, Legendary a Megaboxy. Ja si len skontrolujem, či mi to nahráva a ideme na to. Takže Mythika je tu, chceme brawlera. Sa nepozerám. Ináč, kto videl minulý part, na Mythiky veľmi smolný. Legendarka málo, hej? Dúfam, že to teraz bude presný opak. Takže ideme na to. Nepozerám sa a ideme. A 200 powerpointov. Kedy bude ten brawler? Kedy bude brawler? Ja si tu povyzdvíhávam odmeny. Vidíme, že k Grifovi sa približujeme veľmi. A ďalšie. Teraz ma bude Grif stáť len 7 gemov. Takže uvidíme, či ho ešte hitneme, toto video, alebo nie. A ideme na to. Legendary. My chceme Kita, alebo Meg, alebo nejakého Legendary Brawlera, hej? Všetci do chatu. No áno, dospel. My chceme Legendary Brawlera, ja sa nepozerám. A ideme, hop. Nie, skin nie. On nevyzerá nejako, že nejaký celkom vzácny, ale tak... Ja som už počul, že sa niečo krúti, že to bude niečo. Tak. No. Ideme sa pozrieť, aký je drahý. Ak to tuto uvidíme. Tu je Mr. P. A... Ulečko. OK, jeden z tých v pohode. A v minulom videu som vám sľúbil, že vám ukážem môj inventár. Tak tu máme na 25 Darila, 23 Frank, 21 tak ďalej. Veľa brawlerov na 20. Tu mám celkovo dosť modrých hrankov. To je 15+. Tu pušujem ľudí na 15. A to je všetko. Takže vidíte, že minimálny rank sú celkom vysoké. Ako pre koho, lebo veľa ľudí má že 6, 8 tých najhorších. Vidíte, že ja hrám všetkých. A preto som chcel v minulom dieli, aby nám padol niekto z týchto. A vydalo, nevydalo. To nevadí, lebo to môže napraviť ešte megaboxy. A kto videl minulé video, ešte teda predminulé, tým pádom, tak vie, že na megaboxy sme boli celkom veľmi lucky. Tak ideme na to. Nenahneval by som sa, keby niečo zle bolo. Takže megaboxy. A kým ja otvorím tento megabox, počkám na teba, daj like, odber a napíš niečo pekné do komentára. Každý komentár srdiečkujem a tak. A napíš mi tam, čo ti dobre padlo. Takže čakám. No, už to si budeš mať hotové. Tak ideme na to. Hopa. 2 intemy, to nič. Ideme ďalej. Vraj, že semka je to dobré. 4 atemy. Tak toto si vyskrinujem. 104 gemov. To sa pozriem, koľko stojí v shope. Tak to už si môžem kúpiť nejakého brawlera. 3, 2, 1. To nesvieti, ale ľudia, 104 gemov. A ďalšie 4 veci. A player ikona. Škoda. Ale tam Shelly, takže podľa mňa tu bude skin na Shelly. Uvidíme. Musíme to teraz kliknúť tak. 3 veci, takže nič. Musíme to kliknúť sem. 2 veci. A klikneme mu to medzi nos. Teda medzi oči. Bang. 3 veci, nič. Nič nám nebliká, aj keď 104 gemov, ja už som spokojný. To je presne koľko som mal predtým gemov. Ideme ho zase sem, na to miesto. A 4. Nice, 333 blingov. Zasvieť. Yes! Takže poď, my chceme brawlera. Skina prima. Ale dobre, to skin, aj keď mohol byť brawler, ale... Nad skinom neuhodneme nos, aj keď ten jeden gem
Bro. A došlo, že máme 217 gemov. Dúfam, že vrátia Brawl Pass za gemy. Nikdy ho nevrátia. Takže ideme si kúpiť niekoho. Takže Griff. A nech v tomto videu vidíte krúťaceho nového brawlera. Načítaj sa. Skúste kúpiť, áno. A ideme na to. Tada! Vôbec som si ho nekúpil za 7 gemov. Ďalší nový Mythic Brawler. No, ľudia, napíšte mi do komentov, koho si mám vybrať. Ak sa na to vôbec niekto pozrie. A môj favorit je buď Doge alebo Squawk. Ideme to rovno skúsiť, otestovať. Doge, choose. OK. Takže Doge. A koľko mám ešte? 210. OK, maskov. Koho si mám kúpiť? Piper, Beu, Odíše, no, Angela, Berryho, alebo Lerina and Lavrina, či ktorý to je. A my ideme otestovať týchto typkov, teda tohto Griffa. Takže trošku si ho vyupgradíme. Nech to aspoň niečo je. Čo je 7? Môže byť v pohode. Tak. Čo tu máme za gadžetky? Gift coins shoe. Takže 33, alebo toto. Neviem, toto sa mi viac páči. Takže ak urobil som zle, napíšte mi to do komentu. A my ideme skúsiť. A ešte možno budú 2 star dropy, lebo však vidíme si. Takže buď vám dám do timelapsu tie 2 star dropy a zároveň urobím questy. Alebo vám to proste jedám a pozrieš sa na to. Tak, vidím Leona. Leon vyšiel, dobre. Škoda, už som očakal, že ho rozfajtím. Úplne jak humené žilinu v hokeji. Opa. Ten Griff je celkom veľmi v pohode. Ja som najprv chcel Bibi, ale jak som zbadal, že aký má útok ten Griff, tak akože it's a very good better. Odjumpni ma, kým to ešte ide. Pík, hviezdička karty, boom! Dobrý. Easy. Ale keď neklame si, rank 1 je rank 1. Takže Griff za mňa veľmi dobrý. A pozrite si zatiaľ timelapse. Vypadol mi zvuk, za 10 sekúnd nabehne, daj zatiaľ like. Jo, máme tu star dropik, takže mám tu star drop. A pozriem, či mi to nahráva. Jo, nahráva, takže star drop 3, 2, 1. Rare, brá. Ale dobre, 100 XP doublerov. A máme tu ďalší star drop, takže my chceme legendary všetci. Brá. Ideme vyfajtiť trochu typkov. Star dropa, poď, my chceme mythiku legendarku. Ale rare, ja už sa nehrám. A? Prečo ich je viac? Super, epic. Poď, Mythic Legendary. A Epic. Super Rare. Za čo mám viac tých Star Drop? Super, ja sa nehnevám. Lag. Super Rare. Epic.
Fakt, ja som mal takýto lag istý, ale aj keď sa tu prečítate, hej, tu vám to rýchlo hodím, že proste padla mi legendarka. Padlo mi z nej spray potom, ale to je jedno. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie videa. Ďalšie video bude asi push, keď si to nerozmyslím, nezabudnem. A zatiaľ čau!